Neslávne známy objekt bývalého erotického salóna Sadianka Krála má svojho nového nájomcu. Na tom by nebolo nič neobvyklé, ak by opäť raz nešlo o rozšafné rozhadzovanie peňazí bratislavčanov primátorom Matúšom Valom a jeho priateľmi z Metropolitného inštitútu Bratislava a neobjavili sa zaujímavé prepojenia. Túto budovu kúpilo hlavné mesto ešte v roku 2021 za sumu 1,4 milióna eur. Znalecký posudok však ohodnotil túto budovu na 600 000. Následná projektová príprava a rekonštrukcia pod taktovkou Metropolitného inštitútu Bratislava zhltla opäť ďalších 600 000 eur. Celková investícia sa teda vyšplhala na 2 milióny eur za tento objekt. Mesto sa rozhodlo, že objekt kúpi, zrekonštruuje a následne dá do nájmu nejakého nájomcu, ktorý tam bude prevádzkovať či už kaviareň alebo reštauráciu. A tak už na jeseň prebehla verejná obchodná súťaž na nového nájomcu, kde boli zaujímavé kritériá výberu. Pri 2 miliónovej investícii mesta by človek očakával, že jedným z